Dobrý deň, som Ladislav Hrošo, som starostom obce Jelšovce a zároveň zastupujem aj regionálne združenie Nitrianskeho okresu. A rád by som povedal pár slov v súvislosti s prijatou dotáciou, ktorú nám odklepli na Nitrianskom samosprávnom kraji, ktorého iniciátorom bol pán župan, pán Becík. Už vlastne začiatkom roka, keď sme mali snem, prišiel s touto iniciatívou, s ktorou sa určite stotožnili všetci moji kolegovia v rámci celého regiónu a v rámci celého kraja. Táto dotácia v čase krízy a v čase neustáleho zvyšovania sa poplatkov, cien energie a všetkých poplatkov súvisiacich s chodom obce nám ako najmä menším obciam veľmi pomôže. Zmena dotačného systému Nitrianskeho samosprávneho kraja mňa ako starostku obce samozrejme veľmi teší. V náročnej dobe, ktorú žijeme a ktorá je aj prostredníctvom krokov vlády za posledné 2 roky pre obce veľmi nepriaznivá. Dotácia od vyššieho územného celku potešila určite každého. Aj preto, lebo nebola určená na konkrétny cieľ, takže každý si vybral tú svoju prioritu. Uvedená dotácia vo výške 5 000 eur bude v našej obci minúta alebo sa použije na rekonštruovanie verejných priestranstiev, respektíve na opravu alebo rozšírenie detského ihriska. Chceli by sme rozšíriť kamerový systém v našej obci. Kamerový systém bude slúžiť na zabezpečenie okolia a verejného priestranstva, hlavne v parkoch, kde sa pohybujú malé deti, a taktiež športového areálu v základnej škole Čápor. Predmetné finančné prostriedky použijeme na dobudovanie detského ihriska, vybudovaním ďalších nových detských prvkov, čo predpokladám, že ocenia najmä naše deti spolu s ich rodičmi. Dotáciu z Nitrianskeho samosprávneho kraja by sme chceli použiť na vybudovanie fotovoltického zariadenia, ktoré by dodávalo elektrickú energiu pre materskú školu a obecný úrad. V obci Čakajovce sa jedná o to, že by sme chceli za prostriedky z Nitrianskeho samosprávneho kraja rozšíriť kamerový systém v obci Čakajovce, kde by sa jednalo o nejaké 4 kamery. Jelšovce práve použijú tieto peniaze na obnovu sakrálnej pamiatky svätého Jána Nepomuckého tu v Jelšovciach. V našom meste z týchto peniazí dokážeme obnoviť a doplniť smetné koše a smetné nádoby, ktoré sú popri chodníkoch. Niektoré sú zastarané, tak sa veľmi tešíme, že budeme mať zase niečo nové. Táto dotácia je v prvom rade zásluhou pána Becíka, predsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja, ktorému sa toto chcem poďakovať. Ja by som sa chcel týmto poďakovať predsedovi Nitrianskeho samosprávneho kraja. Touto cestou by som sa chcel poďakovať pánovi županovi Branislavovi Becíkovi. Pozitívne oceňujem iniciatívu predsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja, pána Branislava Becíka. Chcem vyjadriť poďakovanie vedeniu Nitrianskeho samosprávneho kraja na čele s pánom predsedom Becíkom. Chcel by som poďakovať touto cestou Branislavovi Becíkovi, županovi NSK. Ďakujem pekne, že sa tieto veci podarili a verím tomu, že takýto prístup Nitrianskeho samosprávneho kraja bude aj v budúcnosti voči obciam taký istý, ak nie lepší. Ďakujem pekne. A mimoriadne nás potešila správa pána predsedu vyššieho územného celku, že táto dotácia je len prvá a systém dotácií pre celý tento náš región sa ešte pripravuje.